Ja možno budem trošku rozprávať z pohľadu ženy, ktorá je 16 rokov v pivovarníckom biznise, ktorý naozaj je o mužoch. A vstúpila som do boardu Plzeňského Prazdroja pred nejakými 6 rokmi ako jediná žena a veľmi podobnú skúsenosť som mala predtým aj na Slovensku. Takže ako keby môžem rozprávať o tom, že sú rozdiely, tak ako sú rozdiely medzi každým z nás tu, na ako sedíme, a každý v tejto sále, tak sú rozdiely medzi mužmi, ženami, rôznymi vekovými kategóriami, pretože každý sme iný a ja vždy hovorím chvála Bohu za to, že sme iní, pretože vďaka tomu vlastne sa posúvame dopredu a ďalej a navzájom sa obohacujeme. A myslím si, že takto to funguje aj v biznise, keď to častokrát nie je jednoduché, ale keď to nie je jednoduché, tak sa väčšinou nikde neposunieme. Keď by som možno ja mala zhrnúť nejakú svoju osobnú skúsenosť, ktorá súvisí s tým, čo hovorila Tamar v úvode, čo si myslím, že boli úžasné skúsenosti, ktorými prešli mnohé ženy tým, ako sa snažíme posúvať sa v rámci svojej kariéry a rásť. To, čo hovoril Milan, tak ja tú inakosť toho vnímania častokrát, keď to zovšábať s ním, dávam do roviny, ženy sú viac spolupracujúce a muži sú viac súťaživí. Hej. To je možno to, čo najviac vnímam, keď robíme dôležité rozhodnutia v rámci vedenia firmy. Hej. Ja sama, ale aj moje kolegyne, skôr máme tú tendenciu hľadať to spoločné riešenie, dospieť k takému tomu win-win riešeniu, aby všetci boli spokojní. Muži častokrát hľadajú tú odmenu pre seba. Ten pocit toho, že ja som zvíťazil. Kto videl Cavemana, tak tam sú krásne ukázané rozdiely medzi mužmi a ženami. A ja si myslím, že to je niečo, čo je istým spôsobom dané v našich génoch a preto by sme s tým mali tak pracovať a mali by sme maximálne to využiť v prospech toho, aby sa veci posúvali dopredu. Prečo sa dnes bavíme o tom, že dobre fungujú týmy, ktoré sú diverzifikované, kde sú naozaj zastúpení aj muži, aj ženy? Práve preto, že iba spolupráca alebo iba súťaživosť neprinesie nové nápady a neposunie tú firmu dopredu, pretože väčšinou ju vlastne zasekne na jednom mieste. A ja možno spomeniem jednu moju osobnú skúsenosť, kde som sama pracovala s tým elementom tej inakosti mojich kolegov z tímu v rámci boardu, pretože pred pár rokmi som sa snažila dostať na agendu Plzeňského Prazdroja práve tému diverzity, aby sme sa tým viacej zaoberali, aby sme robili viacej veci, pretože skutočne v ženách je obrovský potenciál a tie diverzifikované tímy prinášajú nové nápady, iné nápady a posúvajú firmu dopredu. Hovoria o tom všetky čísla. Takže tých faktov bolo dostatočne veľa na to, aby sme sa tým začali zaoberať skutočne seriózne a urobili kroky dopredu, ale vedela som, že to nie je dostatočné, že ten pocit ako keby tých ako jasných faktov, pragmatických, nie je úplne dostatočný na to, aby ako tí moji kolegovia zahoreli pre tú myšlienku, aby boli tak nadšení ako ja. A tam som skutočne stavila na ten element súťaživosti, pretože pred pár rokmi bola urobená štúdia, ktorá vlastne ukazovala na to nielen ako pomôcť vlastne rozvíjať lepšiu diverzitu vo firmách zo všetkých pohľadov, nielen z pohľadu gendra, ale aj vekovú, aj akúkoľvek. A my sme sa v rámci nejakého európskeho meritka ako spoločnosť umiestnili síce na dobrej priečke, ale nie úplne na tej prvej. A Plzeňský Prazdroj a ten tým vždy chce byť tým, ktorý je lídrom vo všetkých oblastiach, tak som proste jednoducho stavila na to, že som sa bavila s kolegami nielen o tej faktickej stránke, to znamená, čo nám to prinesie ako biznisu, keď to budeme robiť. Ale zároveň som stavila aj na to, pozrite sa, my predsa chceme byť prví, veď to je to, čo nám funguje. To je to, na čo my sme hrdí, byť tí najlepší. Tak predsa nemôžeme aj v tejto oblasti byť niekde na priečkách, ktoré nám neprináležia. A to je to, čo ako keby ich zapálilo do toho, aby sme sa naozaj do toho pustili. Takže ja si myslím, že to je o tom poznať sa navzájom. Je to jedno, či to je partnerstvo v úvodzovkách s kolegami v práci, rovnaké to máte doma s vašimi partnermi, alebo máme. Poznať to, v čom sme iní a vlastne naozaj vedieť s tým pracovať a maximálne to využívať, pretože potom sa môžeme posúvať dopredu.
Takže to je možno aj moja rada, akým spôsobom, keď chcete presvedčiť vašich kolegov o nejakej veci, dodať tam nielen tie fakty a nie tú emóciu, ktorú my máte, ale aby ste ich zapálili, aby ste aj na nich preniesli tú emóciu, tak skúste hľadať tie elementy súťaživosti, pretože to pomáha.